Pochválený buď Ježiš Kristus. Boh sa nám každý deň prihovára rôznymi spôsobmi, aj vďaka slovám zapísaným v denníčku svätej sestry Faustíny sa môžeme priblížiť k Božiemu srdcu a čoraz viac poznávať jeho nekonečnú, milosrdnú lásku ku každému z nás. Veď za nás Pán Ježiš obetoval svoj život, vstal z mŕtvych, posiela nám svojho ducha a chce, aby sme vyprosovali jeho nekonečné milosrdenstvo. Nechajme sa inšpirovať denníčkom svätej Faustíny, aby v nás rástla dôvera v Božiu milosrednú lásku a aby sme sa čoraz viac podobali Ježišovi a boli jeho živým obrazom. Nech nám v tom pomáha príhovor svätej Faustíny aj Márie, našej Matky milosrdenstva. Požehnaný deň. Keby sa mi duše celkom odovzdali, sám by som sa ujal ich posvetenia a zahrňal by som ich ešte väčšími milosťami. Sú duše, ktoré moju námahu obracajú na vnívoč, no neznechucujem sa. Vždy, keď sa na mňa obrátia, ponáhľam sa im na pomoc, chrániac ich svojim milosrdenstvom a dávam im prvé miesto vo svojom ľútostivom srdci. Často sprevádzam zomierajúce duše. Vyprosujem im dôveru v Božie milosrdenstvo a pokorne prosím Boha o veľkú Božiu milosť, ktorá vždy víťazí. Božie milosrdenstvo nieraz zasahuje hriešníka v poslednej chvíli zvláštnym a tajomným spôsobom. Podľa vonkajších znakov sa nám zdá, ako by všetko bolo stratené, ale nie je to tak. Duša osvietená lúčom poslednej mocnej Božej milosti sa v poslednej chvíli obracia k Bohu s takou silou lásky, že v jednom okamihu dostáva od Boha odpustenie vín aj trestov. Navonok ničím neprejavuje ani ľútosť, ani skrúšenosť, pretože na vonkajšie veci už nereaguje. O aké nepochopiteľné je Božie milosrdenstvo. Ale čo je hrozné, sú aj duše, ktoré dobrovoľne a vedome túto milosť odmietajú a pohrdajú ňou. Hoci už zomierajú, milosrdný Boh dáva duši jasný vnútorný okamih a ak duša chce, má možnosť vrátiť sa k Bohu. Často sú však duše také zatvrdlivé, že sa vedome rozhodnú pre peklo. Mária všetky modlitby, ktoré za nich prednášajú Bohu iné duše a dokonca aj samotné úsilie Boha. Ježišu, úplne odovzdaný do vôle nebeského Otca. V modlitbe odovzdanosti sa zverujeme do Tvojich rúk s vďačným srdcom, že Ty sám sa nám ponáhľaš na pomoc. V dnešných modlitbách ťa prosíme o duše zatvrdlivých hriešnikov, aby sa na Teba obrátili s prosbou o pomoc a so skrúšeným srdcom prejavili ľútosť nad svojimi hriechmi. Zvelebujeme veľkosť Tvojho milosrdenstva, ó Pane, ktoré dvíha z ničoty duše, pre ktoré sa zdá byť všetko stratené. Modlíme sa spolu so svätou Faustínou, aby každá duša dôverovala v Božie milosrdenstvo a obrátila sa s láskou k Bohu. Mária, zohrej lúčami Božích milostí všetky chladné srdcia, zvlášť duše, ktoré si svojím životom volia peklo. Prosíme, aby aj oni mohli spoznať Božiu dobrotu, veľkosť Jeho milosrdenstva. Ó Matka, privín si nás k sebe, nech láskou Tvojho srdca sa naplňajú naše duše. Pros za nás, nech sa Boh stane predmetom jedinej túžby každého srdca a naše srdcia sa zjednotia v láske k Bohu. Modlitba dôvery. Ježišu, prišiel si na svet, aby som mohol žiť v pravde,
že som milované dieťa nebeského Otca. Dôverujem ti. Ježišu, ty si zomrel za mňa na kríži a premohol si každú moju slabosť, hriech, diabla aj smrť. Dôverujem ti. Ježišu, ty si vstal z mŕtvych pre moje ospravedlnenie. Žiješ a túžiš, aby som zotrvával v tvojej prítomnosti. Dôverujem ti. Ježišu, ty mi v každej chvíli posieláš svojho Svätého Ducha, aby vo mne oživoval všetky dary, milosti a charizmy. Dôverujem ti. Ježišu, ty mi dávaš seba samého v Eucharistii. Dôverujem ti. Ježišu, ty ma čakáš a túžiš ma uzdravovať vo sviatosti zmierenia. Dôverujem ti. Ježišu, ty ma posielaš, aby som svojim životom svedčil, že si Boh milosrdenstva. Dôverujem ti. Ježišu, ty chceš skrze mňa prichádzať aj k iným ľuďom, aby ťa spoznali ako svojho jediného Pána a Spasiteľa. Dôverujem ti. Ježišu, ty ma miluješ láskou, ktorá prevyšuje každú moju predstavu a každú potrebu lásky. Dôverujem ti. Ježišu, ty ma čakáš v každej chvíli vo svätyni mojej duše. Dôverujem ti. Ježišu, ty túžiš, aby som sa s tebou rozprával a obracial sa na teba ako na najlepšieho priateľa. Dôverujem ti. Ježišu, ty si jediná cesta, pravda a život. Dôverujem ti. A preto, Pane, aj keď necítim tvoju lásku a blízkosť, dôverujem ti. Keď moje srdce je preplnené pochybnosťami, dôverujem ti. Keď podlieham rôznym strachom, smutku a depresii, dôverujem ti. Keď strácam vieru, že môj život má zmysel, dôverujem ti. Keď nevidím východisko zo svojej situácie, dôverujem ti. Keď sa cítim neprijatý a nemilovaný, dôverujem ti. Keď mám pocit, že mi nikto nerozumie, dôverujem ti. Keď sa bojím o seba a o svojich blízkych, dôverujem ti. Keď na mňa útočia rôzne pokušenia, dôverujem ti. Keď sa dopúšťam tých istých omylov a slabostí, dôverujem ti. Keď mi je ťažké prijať seba iných i svet okolo mňa, dôverujem ti. Keď neviem, ako sa modliť, dôverujem ti. Keď neviem, ako čo ďalej robiť, dôverujem ti. Keď ma trápia myšlienky na budúcnosť, dôverujem ti. Keď ma prenikajú myšlienky ukončiť svoj život, dôverujem ti. Milosrdný Ježiš, prosím ťa, aby si vstúpil do môjho života, do môjho srdca, duše i tela. Nech môj život je oslavou milosrdnej lásky Otca, Syna i Ducha Svätého. Buď zvelebený, Pane, za všetko, čo mi dávaš, za dnešný deň. Túžim ho prežiť s Tebou. Pozývam ťa do každého stretnutia, do každej situácie, aby si bol jediným Pánom a Spasiteľom celého môjho života i dnešného dňa. Buď zvelebený.